No, ja to držím takto, keď bežím. Tu mám tu gumičku, aby sa mi to celé nerozletilo, keď sa mi to náhodou z ruky vyšmykne. No toto sú nejaké také z minulého roku. Ja to takto to nesiem. Keď sa potím, tak robím takto a potom bez žiadne na jazyk. Takto potiahnem. A takto, ako to držím, tak pravo prehodím cez konár. Hej. Takto urobím a týmto prostredničkom si to takto sem strčím a silno dotiahnem. Čaftický hrad. No. No to je 11,5, naspäť máš 23 a potom mi večer Martin zavolal, že on nemôže tú jednotku. No tak som išiel z Bradla do Dobrej Vody a naspäť. Takže to máš niečo cez 50 km cez víkend. No a už sa idem šetriť. Toto mám na seba. Toto Martin urobil habadivru, pozri sa. Také číslo nemá nikto.